Kaj je teraz? Tu zahodím. Nice, mám to. Nevrím, že moc znovu. Robi si srandu? Potrebujem všetká ruky. Dobre. Dobre. Jop. Čo to kur... keby... Ach, bože! Nedá sa pri tom lyžiť, ľudia, to je horšie. Tak trackmania proste, musí sa sústrediť na ten úplne. Každý jeden pohyb to môže zabiť. A... Jop. Presne tak. Presne tak. Oh, čo to kurva malo byť, čet? Ale neviem, že som vôbec spravil, čet. OK, vôbec neviem, čo sa stalo. Vôbec. A možno aj iná cesta. Prosím, rest. Choď do piče, ale! Robíš si srandu? OK, koniec srandy, Gabo. Koniec srandy, dobre? Bats, boys, to bolo vyratané ako voda, okej? Okay? To som presne chcel spraviť, takže kľud. Takže tu teraz povieš, že bats, tak mu jebe na hlavu, boha! A teraz to už nechcem spraviť, teraz to idem sám a piči. Okej, okay, ideme tam. Nechám, jak to tu... Choj ale do piče! Bandrak vyjebaný! Ani som tú ruku vyjebanú nevidel, pozri na toto... Ježiš, mňa tu doma je pličak, nejaká pičovina hračka bude zabíjať. Nice! Rest! OK, nice. Dobre, druhý. Neviem, kam ho mám trafiť. Asi, neviem, či do huby, alebo kam. Asi do tej hlavy, že? Kde si srandu teraz? Aha. Dobre. Pičovina skurbiacka. Dragmanska. Kde mám jeriť ľudia? Takto asi, že? 3, 2... Robi si srandu! Skurvená jeblá hra! 3, 2, 1, teraz. Teraz opatrne, ale aj rýchlo, chápeš? Opatrne aj rýchlo musíme ísť. Presne. Presne toto znamená opatrne a rýchlo, OK? Presne toto, čo sa teraz stalo. A ideme od začiatku. Jop. Bóda. Normálne som skoro rozjebal míč, chápeš? Normálne som na poslednú chvíľku som uhol ruku a pribrzdil to. Ty skurva vyjebana. Smradlavská. Jeblá retardovaná jeblá hra. Nebudem sa vyjadrovať k tomu, že ma zemetrasenie zhodilo dole, dobre? Nebudem. Žeby, prosím. Nice! Easy! Jak to preskočím a budem, že tak sa dogrzám, tak ti poviem. Nice! Ho! Do píše, prosím! Videli ste to? Už som tam bol! Ty koľko, videli ste to? Tu za niečo bude ďať 100% nie. Chat. Z ktorej strany ti pôjde? Piče, zrovna správa, chápeš to? Takže chat. Ho! Kurva, prosím, Dave! Ben, please! Ho! Prosím, kurva, už som tam bol, videli si to? Kurva! Rest, kam teraz?
Prosím, checkpoint. Čo to, kurva? Mám skúšiť asi, čo? On nám skúšiť alebo hodiť hlavu, ľudia. Traf sa! Robíš si srandu? Tu je checkpoint! Bože, videli ste to? Kurva! Jebe ti? Robíš si srandu? Som trúpik? Máme to, chat. Progress, boys. Čo to, kurva? OK. Poď, trúpik, poď! Nebuď kár! Poď, hlava! Nevzdávaj sa! OK, čo teraz? Čo to, kurva, malo byť? OK, musím sa na tom svetli. Ho! Robíš si srandu? Kam ide, kam ide, kam ide, jebe mu! Checkpoint, please. Ty koľko, videli ste to? Tak to je pekná pičovina. Videli ste to? Už poznám na spamme, ty kokot. Po tej strane sa musím držať. Ty kokot! Pičovina! Jeblý level. Rest! Trip. Máme hlavu, chat? Máme hlavu. Máme hlavu, chat. Máme hlavu. Prosím! Čo ti jebe? Ed, do piče! Priebaná hra toxická skurvená. Dobre, skočil som vedľa. Skoro som... To čo je? Rest? Pit, koľko ja som to preskočil, ako vážne! Najlepší som v tejto hrade, budem preskakovať, ty kokot. Idem do rushu, ja to mám píči. Rush! Rip. Ed, zamávaj. Aha, nemám z ruku, do píče. OK, checkpoint by to chcelo. Ui. Kurva! Jebol som dole. Robíš si srandu? Ty koko! Dobre, rest. To bol ľahký kokot, som zdravý. Rip. Nevadí, poď. Ed, máme na to. Trupik. Polotrupik. Čo ti jebe, skáčem, pozri sa na to. Čo ti jebe? Ak to dám za trupika, tak sa tak odpadne normálne. Chat! Za trupíka! Môže byť? Čo teraz? Čo teraz? Prosím! Rest! Bože! Už mám bol! Jak často ide ten spodný, alebo čo? Čo ti jebe, ja som to preskočil a skočil som do tej čiernej diery. Do tej perly čiernej, zase mi to ujebalo ruky. OK, kam teraz? Idem. Ty kokot! A dá to odznovu. Čo ti jebe? Pičovina, skurvená, rakovinotvorná, kurva. Toto je najťažšia časť. Idem. Tomu sa nevyjadrujem, čo sa teraz stalo. Piče! Môže byť? Dal som hlas jak pán? Teraz sa prejdem, ľudia, dívajte sa. Som si robil piču teraz iba. Haló? Čo to kurva bolo? Skúšim na tú plošinu 3, 2, 1, rest, nice. A poďme. Kápo 3, 2. Teraz! Do piče! Sa nedá prejsť, ty kokot.
Kam do piče ísť? Ktorá ide hore, ľudia? Henta, henta ide hore. Čaká na mňa! Piča! Žirest. Rest! Do piče! Pičovina skurvená. No, no. Do piče! To je taká... Ty koko, tu sa nedá ani sedieť, chápeš tu? Pozrieme mu stoličku. Za 1000 euro. Do piče! Mámo! Uiii! Nice. Kam teraz? Nemám nohu. Mám jednu nohu. Nevadí, môžeme to zvládnuť. Kam nás uží teraz? Sem. Doľava. Jo. Nie! Nie, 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 nie. Tomu neverím. Aha, už sa zlakol. Čiže kam to mám namieriť? Boha! Rezde si. Ed! Do piče! Nie znovu! Bože! To je taká blbosť! Mám to. Už viem ako na to. Už viem ako na to, ľudia, nevadí sa, už viem presne ako na to. To musíte aký v realite proste ísť. OK, poďme na to. Kam to hodíme, že? Ja neviem, ako mám mieriť, ja som to vysoko, alebo nízko, alebo kam. Stávaj, stávaj. Prosím. NEROB! OK, už sme tu, ľudia. To zase nie je také ťažké, ty kokot. Ty prasa! Čo to má byť? Už som dostal hodinu do toho, ty kokot. Trošku dolu. Nice! To si robí zo mňa piču, ako. To si robí zo mňa piču! Vstávaj! Vstávaj! Dobre. Nehrám to. Vypiam to do piče. Oh.